My sme úplne zabudli na jednu vážnu vec. Tu sa riešia vážne problémy, že sa blíži epidémia prasacej chrípky. Ja som vám zakúpil takéto, neviem, ako sa to po slovensky volá, rúško alebo nosohubokryt, dajte to ďalej, pretože vzhľadom na štruktúru istých elít našej spoločnosti riziko nakazania na Slovensku je veľmi vysoké. Takže ja by som si to dal. Nikdy som si nemyslel, že vy dvaja s Milanom sa podobáte. A ako budeme jesť to Tamiflu? No, Tamiflu nezieš potom. No tam si urobíš dieru a flu už si strčíš do tej diery potom. No. Keď budeš chcieť jesť, tak si to musíš dať takto, ale zase nebudeš vidieť, čo ješ. No ale... Musím si dať dolu, lebo nebudete mi rozumieť. Dobre, ja by som sa ešte chcel pozastaviť aj pred týmto prielomom do vývoja slovenského jazyka, lebo celý život sme hovorili prasačia. Ale strašne vyzeráš. To je páč, tak to je to horšie. No. Celý život sme hovorili, že prasačia chrípka a teraz ano. Je to prasacia chrípka. Ja sa bojím, že bude aj slepacia polievka, alebo bude zajacia paštika a ja už som aj v rozpakoch, či hovoríme správne slovo pizza. Ja neviem. Ja sa čudujem takej tej úzkoprsosti. Prečo by to nemohla byť normálna svinská chrípka? Áno. Veď je svinská, tak buď... Jasné. Pokiaľ ide o tie rúška, Michael Jackson sa ozval a povedal, vždy ste ma mali za blbca. A kto mal pravdu? Ja som tu jediná, ktorá by som to mala mať, pretože ja som tu mala rodinu z Mexika a mňa sa tam... Ani nedokonč na srdci. Ja to nemôžem, lebo sa mi zarosujú okulia. Ja som čítal už, jak sa odlišujú príznaky svinskej chrípky od obyčajnej chrípky. Takže obyčajná chrípka, teploty, bolesti, krku, celková malátnosť. Svinská chrípka, teploty, celková malátnosť, bolesti a nezvládnutelná túžba vyváľať sa v bahne. Ale možno, že po tom hokeji by sme to mohli volať uhorská chrípka. Alebo bravčová, nie? Lebo však v obchode si nepýtaš, prosím si, pol kila sviňaciny, ale bravčová. Ale myslím, že už sme sa dozvenovali tej chrípke. Vážne, nebudeme k tomu hokeju vôbec nič, nikto? Posledné štádium prasacej chrípky dá sa použiť aj na hokeji. Je smrť. Nie, ale aký zvuk vydáva to prasa? Ale ja som o tebe čítal.